Dostal som jedno zadanie, aby som sa do minúty spalil na jojku v meste. Tak som zvedavý, či sa to podarí. Zvon nesmie chýbať. To sa zíde. Patison sa zíde. 30 sekúnd. Aj paprika bude, všetko bude. Chceme jablko? Bude jablko. Poďme, 20 sekúnd. Tak toto. Fusili. Ta-ta-ta-ta-ta. 10 sekúnd. Nie. Už nestíham. Takto zazipsujeme. Ajde sa. Tak ja už som pobalený, tak sa na vás teším v Prešove. Jojka v meste!